znamená, že on hovorí o filme ako nejakej samostatnej entite a realite, ktorá nie je dokumentom o predkamerovej realite, ale je samostatnou entitou. Ten film, ktorý dneska uvidíte, Shirley Visions of Reality, je nakrútený na motivy 13 obrazov známeho amerického maliara Edwarda Hoppera. Na rozdiel od týchto obrazov, ktoré dosť verne rekonštruuje a prenáša vlastne z tej dvojrozmernej reality obrazu do trojrozmernej reality vlastne toho setu alebo tej scenografie, v ktorej bol navrhnutý a spätne vlastne pomocou osvetlenia a kamery znovu do dvojrozmernej reality filmu, ktorú keď uvidíte na plátne, tak vidíte, že na rozdiel od iných filmov naozaj pôsobí ako malba. Čo je vlastne iné od tých obrazov Hoppera, že sú zradené nejaké rozhodované obrazy, je, že ich spája jedna postava. Je to postava herečky Shirley, ktorá teda nie je nejakým skutočným príbehom, je to fiktívna postava, ktorú ale by sme mohli vypodobniť od mnohých ďalších, je inšpirovaná keby vlastne skutočnými udalostami, pretože je to taká emancipovaná, intelektuálna žena, sledujeme príbeh od polovice 30. rokov do polovice 60. rokov a tým, že vlastne išlo o také najvýznamnejšie obdobie v dejinách 20. storočia Ameriky, tak sa tam udiali všetky tie pohnuté udalosti, aj spoločenské, aj politické a jej osobný príbeh sa vlastne odohráva na pozadí týchto udalostí. Ale to už vlastne uvidíte, ten príbeh si sami asi nejakým spôsobom odčítate, keď budete dostatočne pozorní, ale čo by som vám vlastne asi mala vysvetliť, je to, čo je vlastne toto kino ostatné, čo vidíte. A je to tzv. Atlas obrazových asociácií, ktorý režisér Gustav Deutsch spolu so svojou partnerkou a s autorkou scény tohto filmu zostavil k tomuto filmu a je rozdelený do takých 4 kategórií, ako aj vlastne vidíte. A sú to kategórie z oblasti priemyslu, popkultúry, maliarstva, výtvarného umenia a ukazujú vlastne to, čo všetkým sa Edward Hopper ako maliar inšpiroval. Pretože Edward Hopper je bežne známy ako realistický maliar. Vlastne jeho obrazy pre mnohých asociujú dokonca fotografiu, alebo mnohí ľudia teda hovoria, že je to realizmus na aj fotografie. Skutočnosť je však taká, že ide o silne inscenovanú realitu, vôbec to nie je nejaká dokumentárna perspektíva ani dokumentárna forma. A to práve ukazuje výstava a projekt Vízie reality, ktorú tu nemáme ani celú, ale na základe tých obrázkov sa dá odčítať, kde Edward Hopper s tou námočíme vyrobili vlastne kulisy, nepoužívali pri nakrúcaní filmu normálne realitu, to znamená, ktoré natočili tieto stoličky a normálne predmety, ktoré sa vyskytujú v každodennom živote, ale vytvorili špeciálne anamorfné predmety, ktoré majú taký tvar, ako by mali na tých obrazoch Edwarda Hoppera. To znamená, že keď nakrúcali dajme tomu ženu sediacu v kresle, tak to kreslo nemalo taký tvar, ako normálne poznáme, ale bolo dajme tomu z polovici sploštené. Tým pádom, keď to znovu nakrútili do filmu, tak to vlastne vyzerá presne ako na tých obrazoch, preto ten film vyzerá ako malba. A pointou vlastne celého tohto postupu je práve to, že to umenie nie je vlastne realita, ale je takto konštruovaná napriek tomu, že sa tak tvári. A nachádza to potom vlastne do takých dôsledkov, že nielen malby Edwarda Hoppera nie sú realitou, ale mnohé veci, o ktorých si to myslíme. Vlastne mnohé obrazy, na ktoré sme zvyknutí sa pozerať ako na reálne, takisto dáme tomu dokumentárna fotografia, alebo dokonca aj samotná realita. V nej sa odráža to všetko, čo my vlastne máme načítané, napozerané, to umenie, ktoré poznáme, tá kultúra, ktorú máme všitú z reklám, z filmov, z obrazov a tak ďalej. Myslím si, že ďalej by som o tom obširnejšie ani nemala rozprávať, pretože je to dosť slovami nevysvetliteľné. Ja sama som vlastne pochopila celý tento koncept až po tom, čo som preložila popisky k týmto 290 obrázkom. Takže treba naozaj možno stráviť aj hodinu pri tých obrázkoch